Ahoj. Ahoj. Ako sa voláš? Ujo Pípi. Koľko máš rokov? 6. Páči sa ti nejaké dievča? Veru páči. Aké? Také. Ty vieš teraz, ty vieš ktorá, že? Ahoj, páti. Čo vieš robiť? Ja? Mám nožík, No. paličku. Tak to vyrezávam. A už si niečo vyrezal? Totok. A už to nepotrebujem. Už to schovám. Potom viem strašne dobre tančiť. No, napríklad. A ešte niečo vieš robiť? Ja? No, ty. Hornbach. Jaj, jupi, jej. Ahoj.